receive. Just like that girl is a real crowd, please. Small world, all her friends know. Vítajte pri dnešnom videu. Dneska som tu preto, lebo chcem spraviť ask. Na Facebook a na Instagram som dal príspevok, že kto sa ma chce niečo opýtať, tak všetky otázky nech dávajú do komentárov. Na Facebooku ich bolo asi 6, tam bolo menej, na Instagrame asi 60, takže ja nejaké z nich vyberem, na ne odpoviem. Na YouTube ich je tiež veľa, na tie odpovedám skoro na každú, len strašne veľa sa tie otázky opakujú. Musím nejaké otázky vybrať a odpovedať na ne, hej. No takže, poďme na to. Na Instagrame sa pýtajú asi 8 ľudia, prečo si ešte nebol u Expla, vážne ťa Explo ostrihá, keď ťa ostrihá, budeš mať aj ružové vlasy, kedy idú vlasy dole, budeš holohlavý, dám ti predsúba, keď sa neostriháš do pol hodiny. Ako vážne ľudia? Video s Explom bolo natočené 15.7. On ho vydal 16.7. Je 24. teraz, keď to točím. To prešlo 8 dní. Týždeň, hej. Takže to sa proste nedá, hej. Najprv som sa s ním musel dohodnúť, najprv on nemal čas, potom ja nemal čas. Hej, cez víkend sa to nedalo, ja som mal kemp, nedal sa nejako dozohľadiť, ale dneska je pondelok 24. a zajtra idem k nemu, hej. Takže to je asi posledné video, kde mám ešte vlasy. Keď sa budeme pozerať sem, tak toto mám vlastne noteboočík, hej, tak aby ste vedeli. Kedy pôjdeš do Bratislavy, aby ťa Explo ostrihal? Nechápem, ľudia, prosím vás. Vydržte, uvidíte, všetko sa dozviete včas. No potom tu máme takú dlhšiu otázku. Lily sa pýta, ako sa dostal k celému natáčaniu, kto ťa motivoval, kto ťa v tom podporuje najviac? No, celému natáčaniu som sa dostal tak, že proste pozeral som nejakých youtuberov, či už svetových, ktorým som v podstate nerozumel, len doteraz im nerozumiem, ale vlastne ma bavilo sa len pozerať to, čo robia, ako Casey, PewDiePie a takíto typcovia. Na Slovensku to bol Gogo, Explo, v podstate Evžen Selassie, všetci, čo sú na slovenskej scéne, ja som ich sledoval a povedal som si, že mňa vlastne bavilo by takéto tiež robiť, čak chcel by som vlastnú komunitu, ktorá by ma sledovala, ktorá by vlastne reagovala na to, čo ja robím, točil by som svoj život, točil by som hry, točil by som vlogy a vlastne sa mi to páčilo. Tak som si jedného dňa spravil kanál, jedného dňa znamená hneď, moment, nie som si istý, kanál som si spravil dňa, moment, takže kanál som si spravil 30.12.2015, takže dneska je 24.7.2017. Tak nejak rok a pol, hej, lebo na začiatku som netočil. A tá otázka pokračovala, sa mi zdá. Áno. Kto ťa motivoval? No to som odpovedal. Ako sa k celému dostal? Proste som chcel byť ako oni, hej. Vedel som, že nikdy ma toľko ľudí sledovať nebude, pretože mám malý vek na to, aby som mám malý vek na to, že neskoro som začal s tým, hej. A kto ťa v tom podporuje najviac? No určite sú to moji rodičia, hlavne ocino, lebo vlastne on mi kúpil väčšinu všetkých týchto vecí, niektoré som si kúpil sám, čo som si zarobil za nejaké malovanie, upratovanie, kosenie a takéto. A on ma najviac podporuje, hej, kúpil mi tento foťák, kúpil mi počítač, takže myslím, že on, nie že by niečo so mnou vo mne videl, ale, lebo on vie, hej, že mňa to baví, tak každý otec by podporí proste svojho syna alebo svoje dieťa v tom, čo ho baví a v tom, čo robí, hej. Potom je tu otázka od Dávida, začneš robiť aj reakčné videá? Neviem, nechcem byť zase taký, že budem robiť reakčné videá, lebo potom vlastne keď vy spravíte reakciu, tak tá reakcia sa zase vráti na vás. A takto sa doťahovať proste s nejakými ľuďmi, že tento išiel, tuto nabúral a potom on vám bude hovoriť, že to nejak to nebolo, povedal si blbosť, nemáš to. No, nie, reakčné videá nechcem točiť.
Koľko odoberateľov by si chcel dosiahnuť na YouTube? Ľudia, môj sen bol 1000 odoberateľov, čo som splnil, hej, vďaka Explovi. Ale to som chcel, že darmo Explo ma pozdielal, áno. Ale každý jeden z vás mi dal ten odber, kto chcel. Nie Explo. Explo vám povedal, že choďte tam, kto chcete. Nie musíte tam ísť. A vy sami ste klikli na to tlačítko odoberať, nie Explo. Hej. Takže tak. Vedia vaši, že natáčaš, máš nejaké domáce zvieratko, pozdrav ma. Štupel 12, mám ťa pozdraviť, tak ťa zdravím, no čo už. Vedia vaši, že natáčaš. No tak podporujú ma v tom, takže vedia pochopiteľne. A máš nejaké domáce zvieratko? Mám mačičku, Packa, ktorý je stále so mnou, bol už aj na nejakých videách, robil som aj o ňom video. On je taký zlatúčky, on má strašne dobrú povahu, že ja proste môžem spraviť hocičo, alebo byť na ňom hociaký, keď proste nemám svoj deň a jemu je to jedno, hej, on je vždy dobrý ku mne, vždy. Aký je tvoj obľúbený youtuber? No, na Slovensku je to Exploited a vo svete je to Casey Neistat. To je strašne veľký čavinko. On ma ináč asi najviac motivoval, že som chcel byť ako on. A chcem vlastne začať aj vlogovať, aby som sa mu podobal, hej, ale chcem to spraviť trošku na taký iný štýl. Takže sa máte na čo tešiť, pripravujem veľmi veľa vecí. Samuel sa pýta, prečo si vôbec začal hrať hokej? Od koľka ti hráš ten hokej? A pozdrav ma. Zdravím ťa. A prečo som začal hrať hokej? No, ja som chodil do škôlky, kde vlastne to bola prvá hokejová škôlka na celom Slovensku, to v Leviciach. A tak v škôlke povedal, že sa bude tuto hrať hokej. Nejako mňa do toho nelákalo, hej, ale bratranec hrával vtedy hokej. A nejako hovorí, že tam choď, vyskúšaj, možno ťa bude baviť, hej. To som mal 4 roky, teraz mám 14, 10 rokov hrám hokej. Otáčam video, nechoď sem, milión vecí, nedávaj mi to sem, daj to pred dvere. Buďte ticho. Tieto sestry. Máš babu? Nie. Tuto je nejaká dlhá otázočka. Poprvé, máš nejakých najlepších kamošov z hokeja? Ktorých? Áno, mám. Je to asi Šimon, Jožo, Samo. Druhá. Odkedy natáčaš? Na to som už odpovedal. Natočil by si nejaký challenge, napríklad Cinnamon Challenge. Ľudia, to sú strašne staré videá. Ako staré challenge, nie videá. A neviem, ja radšej niečo, čo je teraz trendy, robím radšej, hej. Kedy sa setkáte s Explem? Ako ťa napadlo meno na YouTube? Máš domáce zvieratko? Ako si vybral kameru? No, či už mám domáce zvieratko, som odpovedal. Ako ťa napadlo moje meno? Tak, ako mňa napadlo teda moje meno. My sme boli kamoši, viacerí, ktorí sme vlastne mali na Skype skupinu. A každý sa premenoval na Olinečko, Pacinečko, takto všetci sme sa premenovali na koncovku Inecko. Neviem, mne to nejako ostalo, hovorím, že založím si kanál, že možno sa to bude ľuďom páčiť. No, najprv som tam proste mal málo ľudí na tom YouTube, hej. Bolo to len také, že som to ukazoval rodičom, kamošom, rodine, hej, že to som spravil. Potom nakoniec tam už bolo už viac ľudí, už v škole to bolo také, že ľudia sa ma pýtali, že toto, prečo, toto natoč, hej. Tak už som tam mal potom nejakých 200 ľudí. Potom to bolo také, že mal som za týždeň jeden odber. Ja som to nikdy nerobil, pretože chcem mať nejako veľa odoberateľov, ani preto, že chcem byť nejaký slávny, ani nejaký populárny, lebo to ani nie som, hej. Ale proste preto, že chcem mať nejaké svoje miesto, kde budem vlastne natáčať to, čo viem, to, čo chcem a to, čo mňa baví, to, čo robím a vlastne dávať ľuďom, ktorých to zaujíma, nejako vedieť o tom, dávať im o tom vedieť, hej. A ako si vybral kameru? No tak kameru, hej, potreboval som nejakú kameru, tak pochopiteľne som chcel niečo, hej, tak som išiel, Aluzajská, pekne, dal som si nejaká začiatočnícka kamera, objektívom mám narodeniny, tak to nejako využijem. No tak som si vybral Nikon D5200, povedal som ocinovi, že to ocino, toto by som chcel veľmi na narodeniny. On že OK, a vlastne stal sa to ako rodinný foťák z toho, lebo my sme mali starší, čo si ocino kúpil na 40, pardon. A
tak vlastne keď ideme niekam na dovolenku, tak to aj tak využívame, takže tak to bolo vlastne aj kupované. Hej, ale pacinečko prišiel, trošku povedal, že no, toto bude moje, toto ja budem točiť, ja to budem robiť. Takže tak. Keď ty ideš za explom sa ostrihať, toto zase keď točím, zase sa musí niečo posať. Tu sa oblečiem takto sviatočne. No, ideme ďalej. Bol si, alebo pôjdeš na nejakú dovolenku? Áno, boli sme na Bali v apríli a nejako sa teraz nechystáme. Rodičia idú niekam, hej, ale ja nejako veľmi nechcem ísť. Ďalšia otázka. Moja obľúbená farba, asi modrá. A do ktorej triedy pôjdeš do 8, lebo mne zle vychádzajú roky. Stalo sa ti niekedy, že sa rozhodol, že sa pôjdeš zabiť? Nie. Blbosť. Nie. Neviem, to je hovadina. Prečo? Však sú nejaké niekedy stavy, že áno, ľudia by to tak chceli. Ale čo, povieš si, že a čo by potom robili tí ľudia, hej? Ostatní, ktorí vlastne možno kvôli ním si to spravili. To je... Nie, ľudia, toto nie. No potom tu je ďalší typ otázok. Jak si reagoval, když si potkal expla na Omegle? No tak to ste videli video. Tuto v karte odkaz. Tuto v karte odkaz. Na to sme všetko odpovedali. No, tuto výborná otázka. Budeš sa venovať aj vlogom? Áno, chcem začať vlogovať. Už som si objednal nejaké veci, čo na to potrebujem. Chcel by som vlogovať, že by som vydával, že 2-krát za týždeň. Pravdepodobne by to bol utorok a piatok. Hej, utorok a piatok, ale piatok? Aby tam boli 3 dni, hej, medzi tým rozdiel vždy približne. Prečo si pýtate, či mám dievča? Nie, nemám. Viete, kde je moje dievča? YouTube. Bylo by možné niekdy si se mnou zahrať CS-ko. Ľudia, pridajte si ma na Steame. Niekedy, keď sa idem hrať s kamošom, možno vás pozvem do hry, keď tam budete a môžete si so mnou zahrať, hej. Na Skype mi tiež môžete poslať žiadosť, ale to príjmam v podstate na Skype a na Instagrame sledujem len ľudí, ktorých poznám, hej. Kto by ste chceli niečo, aby som sa vyjadril k vášmu kanálu alebo k nejakej vašej tvorbe, tak mi to napíšte na tento e-mail, čo tu momentálne vidíte. Kde bývaš? V Leviciach? A presne vám nepoviem. Kamoši vedia, hej, ale presne nie, lebo by ste ma sem chodili otravovať. No potom je tu ešte možno cringe otázka, to tak ja myslím. Myslíš, že když tě explík ostříhá, tak tě i přebarví na růžovo? Ľudia, keď nebude mať vlasy, tak čo mi takto chytí farbu? Tak to bude mať rúžovú farbu, tak to chytí tento válček a takto mi pôjde po holohlave, kde bude mať 6 mm vlasy, hej? Ľudia, toto nemyslíte vážne. Dobre, a teraz ideme na otázky, čo boli položené na Facebooku, toto bolo všetko položené na Instagrame. No, potom taká otázka. Niekedy dávnejšie som dával na Instagram, keď som bol chorý, že išli susedské prípady, hej, na Markíze. A ja som tam napísal, že sú to rodinné prípady, hej, aj tak je to hovadina. A jedna kamoška mi napísala, že kedy sa konečne naučíš rozoznať rodinné od susedských prípadov. Takže no, aj tak je to hovadina, tam ľudia, premotivovaní herci. Nechápem. Dobre, túto ďalšia otázka. Keby si mal možnosť stretnúť sa a pokecať si s neviem rozprávať. Keby si mal možnosť stretnúť sa a pokecať si s akýmkoľvek youtuberom na svete, s kým by to bolo? Najprv zo sveta a potom zo Slovenska. No určite to bol Casey. Casey Neistat určite bol prvý. A zo Slovenska, no, zoberme to tak, že vlastne s Expom teraz budem, takže potom asi s Gogom, hej, Gogo je môj druhý obľúbený. A určite potom so Slážom, hej. Vlastne, ja by som chcel vidieť každého jedného youtubera, čo je známejší, pretože strašne vám vedia títo, poviem to, známejší ľudia dať strašne veľa do tej vašej tvorby a pomôcť vám a povedať vám, že čo robíte zle, čo robíte dobre, čo treba zmeniť alebo čo treba náhodou zachovať. No potom to boli ďalej otázky, že ako sa máš, hej, to sú také otázky, na ktoré neviem, či je normálne odpovedať na lásku. V ktorý deň začal točiť na YouTube? No neviem, či to teraz Ričo myslíš tak, že ako čo bolo to 30.12. alebo že ktorý to bol deň? Listíme hneď. Júl, máj, apríl, maj, no bol to deň streda. Bola to streda a myslím, že to bolo to tak, hej, že my sme išli na jednu
party, ako pred Silvestrovú. A ja som sa vtedy rozhodol, že idem si spraviť kanál. Rodičia na mňa kričia zo spodu, z dola, že poď už dole, že nestíhame, ponáhľame sa. Hej, ja som vtedy nič, zuby som ubité nemal, nebol som oblečený, nič. Ale sedel som za počítačom a robil som si kanál. Vtedy som si vlastne vymyslel aj to meno. Bola to streda večer, hej, tak si to pamätám. Potom ďalej otázka, že koľko je hodín, rip. Takže, ľudia, ďakujem, že ste to video pozreli. Ak by ste sa ma chceli niečo opýtať, tak mi to napíšte pod hociaký príspevok na Instagrame, na Facebooku, na e-mail, hoci kde. Z väčšiny odpovedám, alebo aj sem po toto video askové, keď budeme točiť ďalší ask. A chcem vám veľmi poďakovať, že vlastne väčšine z vás sa tieto videá páčia, že ich sledujete, že ich lajkujete, že ich zdieľate. A som vám za to vďačný, hej, lebo ja som vždy chcel proste mať nejakú komunitu, ktorá ma bude sledovať, ktorá mi bude písať, čo robím zle, čo robím dobre, hej. Natočil som video tuto z Papers, Please, ľudia napísali, že nedávaj tam tú hudbu, lebo nás to rušilo. OK, nemám s tým problém, rušilo vás, dáme tam hru z tej hry, tú hudbu teda. A nemám s tým problém. No. Vlastne 4 kanály, 4, Pacinečko English, Pacinečko Extra, Pacinečko Vlogs a Pacinečko. Pacinečko ostáva, hej. Pacinečko Extra som si tiež nehal, ostáva. Tam na ten kanál pôjdu veci, ktoré si nemyslím, že by mali ísť na hlavnú, hej, že robím niekomu nejaké promo video, za ktoré vlastne on mi zaplatí a nechcem, aby mi to rušilo ten môj content, čo mám na hlavnom kanále, tak to dáme tam. Búrka. Potom tam bolo Pacinečko English, hej, to som trošku odkopíroval od Goga, lebo vlastne som si myslel, že vlastne tá angličtina je vždy lepšia, áno je, ale nie pre človeka, ktorý má 14 rokov a viem povedať, hej, normálne by som sa dorozumel, ale že by som to točil, hej, nejako, no neviem. A potom bol Pacinečko vlog, čo som chcel vlogovať, ale vlastne ako sa mi vytvorila komunita na hlavnom kanáli, tak preto nechcem to dávať na ten kanál, ale bude to na hlavnom kanáli. Hej, nebude toho veľa nejako, i keď som povedal, že by som to chcel robiť 2-krát za týždeň, ale niekedy sa stane, že vydáme 6-krát za mesiac, hej, takže to je tak približne 1,5 videa za týždeň a potom sa môže stať, že nevydám ni celý týždeň a potom za jeden týždeň vydám 3, hej, takže to bude tak, že nebudem to diť každý zbytočne, hej, cez školu toho bude určite menej, cez prázdniny to bude určite toho viac, keď budem mať voľno a tak no. Takže milí diváci, toto bylo všetko na toto video, keď sa vám video páčilo, hoďte tam ten lajčík. A keď ma ešte nepoznáte, tak si určite pozrite nejaké moje video, teda pozerajte toto video, hej. A určite si pozrite viac mojich videí, aby ste zistili niečo viac o mne. Tak prajem vám pekný deň, ahojte. To je také teplo.